Čítanie kníh nepochybne podporuje detskú fantáziu a obohacuje slovnú zásobu. S knihou by sme mali svoje ratolesti zoznámiť čo najskôr, kým sa naučia čítať sami. Dnes vám preto predstavíme neobyčajnú knižku Zatúlané papučky. Toto dielo pre najmenších obsahuje nielen milé básničky a krásne ilustrácie, ale aj CDčko so zhudobnenými textami knihy, na ktorom budete počuť skutočné nástroje používané najmä vo vážnej hudbe a spievajúcich hercov. Viac nám o tomto milom projekte porozprávajú dnešní hostia, teda hostky. Ja som rada, že v štúdiu televízie Raj môžem privítať spisovateľku Janku Necpalovú. Ďakujem. A za tanečné divadlo Alternatíva, teda aj za vydavateľa tejto knihy Anku Mamojkovú. Vítaj u nás. Ďakujem. Ešte predtým, ako pôjdeme k zatúlaným papučkám, kým sa teda zatúlame k tým zatúlaným papučkám, tak trošku predstavím aj teba ako spisovateľku. Okrem toho teda, že píšeš knihy, tak si aj mamina, aj pani učiteľka. Môžem spomenúť, že si napísala už aj Tajomstvo pečate mesta, Na jeden deň labuťov, Papučky, Zo škrupiny nezvyčajný dar cudziny a Zo škrupiny 2 cesta do Austrálie. Prosím, predstav trošku našim divákom tú tvorbu pre tie najmenšie deti. Ja som tam spomínala už papučky, takže ako si sa dostala k tomu tvoreniu pre najmenších? No, vlastne cez Aničku. Anička robí s takýmito najmenšími detičkami a potrebovala básničky pre také malé deti, aby s nimi mohla cvičiť. No tak ma oslovila, aby som jej napísala pár nejakých takých jednoduchých básničiek a tých pribúdalo a potom Anička prišla s takým výborným nápadom, aby sme vydali knižku. Maminky chceli s tými detičkami opakovať tieto básničky, ale nemali ich napísané, tak si ich prepisovali. No a Anička povedala, vydáme to. A potom, ako ona ide ešte ďalej, tak povedala, a okrem toho, že ich vydáme, ešte ich aj zhudobníme. Takže Anička je vlastne takou mamou tých papučiek. Áno, to ona, ona bola tou hnacou silou, alebo tým vetrom, áno, ktorý do teba fúkal, že poď, napíš to, no, a urob to. Ja som najskôr si myslela, že to bude taká len pracovná knižka pre ten kurz, ktorý u nás prebieha. Áno, vlastne v centre pohybu a tanca Labyrinth v Žiline, ktorý prebieha od pol roka do troch rokov detičky. Čiže sú to také jednoduché básničky, ktoré navodzujú nejaký pohyb a tie deti si ten pohyb lepšie zapamätajú na tie slova. Takže malo to byť najskôr len taká pracovná verzia, ale tak sme pridávali. Našla som veľmi šikného ilustrátora, ktorý, možno troch som oslovila, až on teda keď som videla jeho prvé ilustrácie, tak som spala, toto je to, čo hľadám. Takže nakoniec z toho vznikla takéto krásna, milá knižka, papučky. A mala veľmi veľký úspech. Uh-huh. Akože mami hovorili, stále počúvame v aute, čítame doma. Takže malo to veľmi veľký úspech. Ten ilustrátor bol Martin Krkošek. Ano. A hovorili ste, že je aj zhudobnená. Tak predstavte trošku hudbu tejto prvej knižky pre malé deti, teda papučky. Hudobníci mali už skúsenosti s detskou hudbou. Bol to Zabojník a Mórez. Dvaja hudobníci, ktorí predtým robili pre školy rôzne predstavenia, alebo také hudobno-dramatické predstavenia. Také, čo viem, naučné skladby o vlastivede, o slovenčine a tak. Takže preto som ich oslovila a teda bola to veľmi dobrá spolupráca s nimi. Sú to jednoduché skladby a deti si to radi spievali a aj sme na to nacvičili nejaké tančeky a jedno s druhým, takže myslím si, že aj tá hudba bola veľmi dobrá. A práve asi od tých rodičov a od tých detičiek vzýšlo aj to napísať niečo ďalšie pre takúto vekovú kategóriu. Možno povedzme aj teda, pre aké deti, pre aké malé alebo aké staré deti sú vhodné práve tieto knižky, táto papučky a aj tá Zatúlané papučky. Keď sme urobili tretiu dotlač papučiek, tak sme prišli na to, že asi už treba urobiť niečo iné, lebo tie papučky sa veľmi dobre počúvajú, ale keď to počúvate za celý rok v aute, keď veziete deti do školy alebo do škôlky, tak tí rodičia už boli takí, že no, už by sa zišlo aj niečo iné, lebo niekedy naozaj tie pesničky mi idú aj doma, aj cestou do škôlky, zo škôlky. Tak sme sa rozhodli, Anička sa rozhodla, že skúsime napísať. Rodičia o tom rozhodli. Rodičia a Anička sa toho chytila, že napíšeme teda aj nejakú druhú časť. Ale ja som už nechcela ísť do nejakej papučky 2. Uh-huh. Ja som chcela napísať jeden príbeh, ktorý osloví ako malé detičky, tak aj napríklad predškoláci, možno ešte aj prváci, aby si básničky prečítali. Ilustrátor bol jasný, to sme s Martinom chceli pracovať ďalej. No a Anička chcela inú hudbu.
A ešte možno poďme teda trošku k tej téme a k tomu obsahu, lebo v tých papučkách prvých sú naozaj samostatné básničky, sú tam samostatné zvieratka, ktoré majú každý svoju takú básničku a už v tom ďalšom, tom voľnom pokračovaní, ak to tak môžeme nazvať, aj si sama povedala, že je to taký jeden príbeh. Ano. Takže čo sa tam deje s tým medvedíkom a s tými papučkami? No toto je taký malý medvedík, ktorý sa ráno zobudil a prišiel na to, že nemá pri svojej postielke papučky. No a teraz mu je zima na nôžky, teda na labky, vyberie sa do záhrady a hľada tie papučky. Stretáva tam rôzne zvieratká a vlastne stále tie papučky hľadá a prejde celú záhradu, až sa nakoniec vráti naspäť ku svojej maminke. Múdra sova ho pošle, že je najvyšší čas vrátiť sa k maminke. No a maminka mu potom krásnou básničkou pripomenie, že večer si ho zobrali s oteckom do postielky a aby sa tam netlačili všetci traja, tak ocino macka malého preniesol na ručkách, keď spal. No a papučky ostali vlastne pri ich posteli. Uh-huh. Ja som veľmi sa snažila urobiť taký jednoduchý príbeh, ale taký pekný, taký milý, aby sme vyzdvihli, akí sú dôležití tí rodičia, aj macík, aby bol pokoj, mier, taký kľud v rodine. Áno, aby to celé teda išlo od úvodu po záver a na zemi, ale to je také ale ukončenie. Jednoduchý príbeh, úplne jednoduchý. Uh-huh. A aj ti niekto pomáhal s tým, že ktoré zvieratka by si tam mala dať do tej knižky, alebo kde si hľadala inšpiráciu? Tak ten príbeh som tak nosila v hlave, ako by to bolo, aby to bolo naozaj veľmi jednoduché, také upokojujúce. No a veľmi mi pomohli moje dcery, Diana a Timea. Oni to poňali tak trocha veselo, takže sú tam niektoré také ich príspevky ako mačka Líza z plota Zíza. A tak, mm-hmm. Takže síce Diana to dokončila ďalej, ale to už nebolo do knihy. A potom už sme troška museli aj s Marekom hudobne tie básničky niektoré upravovať, pretože napísal prekrásnu hudbu a on musel tú básničku tam vlastne vsunúť tak, aby tam bola. Takže niektoré básničky sme troška upravili, ale málo. A čo sa týka zvieratiek, nechcela som, aby sa opakovali z papučiek jedna, aby tam neboli tie isté. A poďme teda aj k tej hudbe. Anička, možno, že ty si opäť teda do toho tak trošku rýpala, že skúsme aj niečo iné z tej hudobnej produkcie. Tak aký bol tento proces? Prečo ste a koho ste oslovili? No veľmi dlho som rozmýšľala, koho osloviť. A potom Zuzana Burianová mi vnúkla takú myšlienku, že oslov Mareka Pastírika. Tak som s takou malou dušičkou išla za ním, že či ma nepošle hneď preč, že tak to je pre mňa ako nezaujímavé. A bola som veľmi prekvapená, že teda prijal túto ponuku a zložil celú hudbu, ktorá je nádherná, je iná ako bežné detské pesničky. A hlavne, o čo mne išlo, aby tam boli naozaj skutočné hudobné nástroje. Mm-hmm. Aby to nebolo nejaké syntetizátory a umelé počítači urobené gitary. On tam teda zaradil nástroje, ktoré sa už dneska málo počujú. Takže toto prvé vnúknutie bolo od Zuzany Burianovej a teda Marek to už potom dotiahol do takého konca, akého to je, čo som ja ani nečakal, že to bude až tá hudba taká veľkolepá, ako je. A dali ste mu úplne voľnú ruku, alebo ste mu povedali približne, čo by ste chceli? Ako ja som povedala asi, že akú mám predstavu, ale myslím, že aj keby som mu povedala, že sa mi to nepáči, že by ja tak to si s ním ešte vykonzultujem, ale myslím, že by si to urobil podľa svojho podľa svojej predstavy. Uh-huh. O hudbe sa síce dobre rozpráva, ale ešte lepšie bude, ak budeme môcť našim divákom ukázať takú malú ukážku práve z toho uvedenia do života tejto knihy, teda skrz tú knižky Zatulané papučky. My vám odtiaľ teraz pustíme krátku ukážku z pesničky Ovečka, v ktorej spievajú jednak herci Bábkového divadla ako Barbora Juričková, Jozefa Bafy, Miroslava Čanecka, Mravcová, Jan Demko, taktiež aj hudobná dramaturgička Barbora Krajč-Zamišková a aj spomínaná Zuzana Burianová. Takže to je krátka ukážka z pesničky Ovečka. Thank you.
a papučky, kde sú, kdeže len, kde sú, či vieš. Macko, ty za sobou veš. Knižka Zatulané papučky od spisovateľky Janky Necpalovej, ako sme už hovorili, obsahuje aj zhudobnené básne. A práve s autorom hudby, s Marekom Pastýrikom, sa trošku porozprávame o tom, ako vznikla celkom taká netradičná hudba pre malého poslucháča, ktorú môžeme práve počuť v tejto knižočke. Ja ťa vítam v štúdiu televízie Raj. Ďakujem pekne. Aby som ťa tak trošičku predstavila našim divákom, tak okrem toho, že si hudobník, vyhľadávaný interpret jazzovej, klasickej hudby, pedagóg, skladateľ, tak ako som aj povedala, zložil si hudbu práve k týmto Zatulaným papučkám. Je to prvé spojenie teba ako skladateľa s tvorbou pre najmenších? V podstate aj áno, i keď samozrejme už som pracoval na nejakých skôr programoch na výchovné koncerty. Mm-hmm. Komponoval som nejakú muziku do detských orchestrov a tak ďalej. Ale v tejto podobe hudba, ktorá by bola nahratá, zapísaná raz a navždy a ktorá by mala vzťah aj k nejakému detskému textu, to bolo naozaj prvýkrát. Čo bolo tvojím zámerom? Keď ťa oslovili, tak si teda súhlasil na spoluprácu a ako vieme, alebo ako sme už aj spomínali, tak naozaj tam vystupujú naozajstné živé nástroje, také, ktoré bežne počúvame skôr vo vážnej hudbe. Áno, to bol v podstate hneď od začiatku jeden z hlavných momentov, možno aj inšpiračných pre mňa. Toto bol zámer, sprostredkovať deťom kúsok takéhoto sveta symfonického orchestra, nie v tom zmysle, že by počúvali symfonickú hudbu, ale práve tie nástroje, ktoré sú súčasťou symfonického orchestra, aby tie deti počuli, že aj tie tzv. Vážne nástroje môžu byť aj nie celkom vážne. Môže to byť aj veľmi veselé, inšpiratívne. Môže byť zrozumiteľné, pretože napokon k týmto nástrojom sa najmenší poslucháč príliš nedostáva. A myslím, že je to veľká škoda. Keďže ja mám blízko k tomuto svetu, tak práve som to využil ako možnosť sprostredkovať takýmto spôsobom. Uh-huh. My tam vlastne môžeme počuť klavír, flautu, hoboj, klarinet, husle, violu, kontrabas, trúbku, trombón, tubu. Neviem, či som ešte niečo zabudol, ale potom aj také netradičné trošku nástroje. Áno, netradičné alebo práve až príliš tradičné, ako napríklad gajdy alebo dokonca niektoré exotické nástroje, arménsky duduk a podobné. Nástroje tradičné možno pre niektoré kultúry, ale áno, pre naše ucho málo známe. Tak myslím, že tieto nástroje to tak trošku dokreslili, podobne ako Martinové ilustrácie. Uh-huh. A nahrávali to teda profesionálni hudobníci, ktorí sa naozaj pohybujú skôr v tej sfére možno že vážnej alebo symfonickej hudby? Áno, oslovil som v podstate muzikantov zo svojho okolia, všetko profesionálnych hráčov, buď kolegov z konzervatória, hráčov zo štátneho komorného orchestra a tak ďalej. Čiže aj ich prístup bol tým pádom veľmi profesionálny. Celá tá práca na tom nahrávaní išla skutočne až zázračne hladko. A vďaka tomu aj máme ten výsledok, ktorý máme. Čím im chcem touto cestou aj poďakovať. Uh-huh. A potom, keď sa teda nahrala celá hudba, taký ten hudobný podklad, tak potom vlastne do toho ešte vstupovali aj hlasy. Teda neboli to iba čisto spevácké hlasy, ale práve herci aj z Babkového divadla nahrali jednotlivé pesničky. Áno, priznám sa, že môjim zámerom v celom tom procese tvorby som v podstate už od začiatku mal vytipovaných hráčov aj spevákov. Čiže tie piesne vznikali už v spojitosti s predstavou s konkrétnym človekom. Ale v priebehu tej tvorby nejak tak synchrónne, nie len u mňa, ale aj u kolegov, u všetkých, ktorí sa zúčastnili, môžem spomenúť už Janku alebo Aničku, sa tak nejak spontánne vytvorila predstava, že možno, že by stálo za to trošku ten príbeh akoby zdramatizovať, posunúť práve do tej hereckej roviny a možno namiesto tých zamýšľaných spevákov obsadiť tie úlohy hercami. Čiže viac menej tí herci do toho vstúpili už v čase, kedy bola hudba nakomponovaná. A z čoho som nadšený, vyrovnali sa s tou už vymyslenou hudbou veľmi rýchlo. Skutočne ako profesionálni speváci, nič ich nezaskočilo. A navyše
obohatili celý projekt práve tým hereckým rozmerom, ktorý myslím, že urobí veľmi veľa práve pre poslucháča detského. Uh-huh. A ono ešte celé to tak možno aj učesávala, alebo práve aj tých hercov vyberala aj hudobná dramaturgička Barbora Krajč-Zamišková, s ktorou ste teda asi úzko spolupracovali práve aj pri tom nahrávaní. Áno, áno. Výber bol čisto v jej rukách. Ona už tu má opozeraných, ohmataných hercov, takže povyberala charakterovo podľa svojho vedomia, svedomia, myslím, že veľmi dobre trafila. No a tá spolupráca, tá už samozrejme prebiehala aj pred samotným nahrávaním, na nejakých skúškach spoločných, pri samotnom nahrávaní. A podobne ako s muzikantami, takisto aj s týmito hercami, bola naozaj až prekvapivo rýchla práca, prekvapivo hladká. Ako už bolo spomenuté, veľa humoru, veľa žartu sa zažilo aj pri skúšaní, aj pri nahrávaní. No to tak trošku aj potom cítiť z tej nahrávky, že aká bola atmosféra pri nahrávaní. A myslím, že keďže veľmi rýchlo to dostali do svojich hlasov aj tí herci, tak aj rýchlo to deti zapamätajú a budú si môcť spievať spolu s nimi pesničky, ktoré sú naozaj veľmi chytlavé a veľmi príjemné na počúvanie. Tak možno, že aj spomeniem, že koho tam môžete počuť, napríklad Miroslavu Čanecku-Mravcovú, Zuzanu Borianovú, Barboru Juričkovú, Jožka Abafiho, Janka Demka a myslím, že aj Barbora Zamišková im trošku pomohla. Ano, v zbore ju počuť. V zbore ju počuť ako hudobnú dramaturgičku. A povedz ešte, ako si ty pamätáš na svoje detstvo a možno, že práve to, ako si ty vnímal hudbu. Lebo mne si spomínal, že chceš trošku naozaj prinavrátiť aj dnešnej malej generácii to, čo sme mali my možnosť počúvať a vidieť. Áno, ja myslím, že príslušníci našej generácie to aj rozpoznávajú pri počúvaní tej hudby, že im snáď niečo rezonuje z detstva, pretože to bol vlastne popri výbere tých nástrojov, ako som spomínal, toto bol taký druhý moment pri tvorbe tej muziky, že naozaj som chcel ako keby sa trošku prinavrátiť do svojho detstva ku tým večerníčkom, na ktorých sme my vyrastali, ktoré boli sprevádzane skutočne profesionálnou, nádhernou muzikou. A niekde tam som aj hľadal inšpiráciu nepriamo. Ten výsledný produkt snáď aj trošku pripomína to naše detstvo nás rodičov, ktorí teraz kupujeme a darúvame túto knižku s CD-čkom našim deťom. Nuž, a čo chcem aj povedať, že myslím, že sa nádherne ten text s hudbou sa zároveň nádherne snúbil práve s ilustráciami, ktoré rovnako ako tá muzika, ja mám pocit, že predstavuje ten istý svet, takisto ten svet nášho detstva. Tie ilustrácie sú naozaj robené takým, až by som nazval, retro štýlom. Uh-huh, taký citlivý retro štýl. Áno, v tom sú skutočne nádherné, podmanivé. Tak ja mám aspoň pocit, že tie jednotlivé zložky celého tohto dielka sa krásne našli a krásne do seba zapadli. Tak táto skladačka pekne do seba zapadla aj vďaka skladateľovi, teda aj vďaka tebe. Ja ďakujem, že si nám prišiel o tejto hudbe trošku porozprávať a budem držať palce, nech sa naozaj dostáva do čo najväčšieho počtu uší. Ďakujem pekne. A vám ešte pustíme malú ukážku z toho, ako sa dá na túto hudbu aj zatancovať. Thank you.
jedna lapka pravá, druhá lapka ľavá. Práve ste videli detičky z pohybovej prípravy tanečného divadla Alternatív v Žiline, ako tancovali na pesničku Papučky z knižky Zatulané papučky. Takže mali ste možnosť vidieť, že sa dajú skladby nielen počúvať, ale dá sa na ne aj nacvičiť tanček. Choreografiu mala na starosti Janka Mamojková spolu svojou kolegyňou Barborou Jombikovou. Áno. A vlastne toto boli zábery z krstu knižky Zatulané papučky. Naozaj ten proces tvorby bol celkom dlhý, ako ste mi aj predtým spomínali, tak približne 9 mesiacov trvalo, kým sa dal dokopy text, potom postupne ilustrácie, hudba a kým sa ešte aj získali financie na to, aby sa to celé mohlo spustiť a vypustiť medzi ľudí a medzi deti. Možno, že povedz niečo aj k tomu procesu, ty ako vydavateľ alebo vydavateľka? Tak bez sponzorov by sme to asi nedotiahli do toho konca, ako to je teraz. Moja kolegyňa Barbora Jombiková mala teda taký nápad, že urobiť kampaň na zbierku peňazí, kde si ľudia prispeli nám teda nejakú čiastku a za to dostali nejakú odmenu. Teda predplatili si ako keby knižku alebo iné odmeny a tým nám veľmi pomohli, aby sme dokázali zaplatiť umelcov a štúdio a tak ďalej, čo k tomu teda prináležalo. A ďalej sme zháňali reklamných sponzorov, ktorí nám takisto veľmi pomohli. Bol to taký živý proces, živý projekt, že sa tam spojilo veľmi veľa ľudí. Aj cez tú kampaň, aj cez tých umelcov, ktorí sa podielali na tom. Nabalovalo sa to, nabalovalo sa len v tej kampani nám pomohlo 160 ľudí. Bolo tam, ako mi Marek hovoril, 11 hudobníkov, 5 spevákov od Babkového divadla, dramaturgička Barbora Zamišková. Takže každý mesiac sme prichádzali na to, že sa tam zapájalo viacej a viacej ľudí a strašne veľa ľudí to spojilo, celý tento projekt, čo bolo úplne super a boli to všetko veľmi šikovní ľudia, tak ja som stále hovorila, že ide to výborne, pretože okolo mňa sú sami šikovní ľudia, ktorí chcú pracovať. A budeme veriť, že sa to bude takto pozitívne šíriť aj naďalej, teda už ten finálny produkt, ktorý sa vám podarilo dať dokopy. My sme aj na krste videli, že krstil sa brbolcami z papučiek. Krstnou mamou je Zuzana Burianová, čo je vlastne tanečnička, speváčka, aj herečka. Tak prečo ju si oslovila? Asi preto, že aj úzko spolupracujete? Áno, aj tým, že sme ako keby kolegyne v Labyrinte. A keď som rozmýšľala nad krstnou mamou, hneď ma napadla ona, neviem. Ale možno je to aj tým, že ona mi dala tú myšlienku osloviť Mareka Pastírika, ktorý teraz stojí za hudbou. A aj tým, že má malé dieťa, že je takou mamou aj ona.
A že tam aj spievala v tom projekte, teda v tej hudbe je aj ona zakomponovaná, takže som si tak všetko pospojala a hneď mi vyšla teda, že ona bude krstná mama. A ona aj naspievala tú pesničku Mamička, tú poslednú, to je veľmi pekná taká baladická pesnička, i keď to skončí veľmi dobre, ale taká srdcervúca, dá sa povedať. Veľmi si to tam užila, boli sme tam na nahrávaní a povedala, že túto pesničku naozaj spievala tak od srdca a je aj tak zaspievaná. Uh-huh. Aj teda ste spomínali, že počas nahrávania, že aj nejaké slzičky boli. No áno, aj smiechu, ale toto bolo naozaj také dojímavé, keď ona spievala. Veľmi pekne to naspievala, aj to tak precítila. Tým, že má malé dieťa, takže vedela si to predstaviť, ako maminka ukladá večer to svoje dieťatko do postielky, ako mu robí ten komfort, aby v pohode zaspalo v kľude. Takže v tomto to bol dobrý ťah, myslím. A aj v podstate v úvode tej knižky je napísaný taký citát, že mama, ty nemôžeš byť ešte viac, lebo ty si už najviac. A to povedala tvoja dcerka Tímea. Áno, teda. Keď bola malá, ona má. Ja si zapisujem tieto ich výroky, týchto mojich dcer. A toto povedala, neviem, koľko mohla mať rokov, ale bolo to tiež také srdce. Srdce mi to tak až potešilo, že niečo také pekné povedala. A hľadala som nejaký citát, lebo aj v tejto prvej knižke je citát, ale zrazu som povedala, toto je pekný citát pre všetky mami, lebo všetky mami sú najviac. Áno, a práve tie papučky by sme mali mať tam, kde sa cítime byť doma, kde sa cítime byť v bezpečí, kde sme pri svojich najbližších. Takže asi aj preto v týchto zatúlaných papučkách sa tam zatúlal aj tento veľmi dôležitý citát. Áno, my sme aj písali teraz do venovania knihy, tak sme písali, že papučky, domov sú tam, domov je tam, kde máš svoje papučky. Mm-hmm. Tak to je presne to, že tam sa cítime dobre, kde máme to svoje pohodlie a tých svojich ľudí. A na čom pracuješ teraz, alebo ako by si chcela, aby ten život zatúlaných papučiek išiel ďalej? No ja by som bola veľmi rada, keby papučky počúvalo čo najviac ľudí na celom Slovensku, nielen v Žiline a v okolí Žiliny, ale myslím, že sa to podarí, pretože dievčatá z Labyrintu sú veľmi šikovné, čo sa týka takéhoto marketingu, takže verím, že sa to dostane ďalej. Teraz pracujem. Mám takých viacej vecí rozpracovaných, ale keďže spolupráca s Marekom je veľmi dobrá, je to veľký profesionál a veľký človek, tak robíme teraz na jednej knihe, ktorá sa volá Vločka. A pretože to chceme vydať aj ako audioknihu, tak Marek robí hudbu k tomu. Barbora Zamišková v Bratislave, ktorá robila dramaturgiu, tak v podstate to posúva vydavateľstvu, tak uvidíme. Toto je taká veľká vec, ktorú som vždy chcela urobiť. Je to detská kniha pre dospelých. Uhum. Budeme držať palce, aby Ďakujem. Sa to všetko podarilo, aby sa naozaj dostalo do čo najväčšieho počtu uší aj očí, keďže je to naozaj aj pekné vizuálne dielo, aj naozaj hudobné dielo a nepochybne aj teda literárne dielo pre tých aj najmenších, ale aj starších. Ďakujeme, že ste prišli k nám do štúdia, že ste nám predstavili zatúlané papučky a prajeme všetko dobré. Ďakujeme. Ďakujeme. Aj vám ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a prajeme vám, aby ste sa cítili všade dobre, všade tak ako doma, všade tam, kde si so sebou zoberiete aj knižku Zatúlané papučky.